Zdravím všetkých X-ercov pri ďalšom videu a áno, určite sa mnohí vás čudujú, že pane bože X-er, prečo je toto video s tebou? Iba, a nie je tu Minecraft, keď to má byť ďalší diel Rexitu. No aby som vám obozrieme situáciu, je tu ďalší mesiac, áno, a je tu ďalší woodbox a ja viem, že som to mal natáčať ešte, vlastne kedy mi to došlo, by som to stihol natočiť na konci mája, ale tak, neviem si to proste v júni, lebo až teraz som sa k tomu dostal. No, každopádne máme tu ďalší mesiac, ďalší woodbox. No, dobre, máme tu teda opäť taký ten typický manuál, čo je asi v každom čísle. A tento raz je tu, ako môžete vidieť, téma hrdinky. Heroines. Nie, to nie je heroin, to je to proste heroin. No, dobre, každopádne máme tu teda zase nejaké obrázky, nejaký výber od komunity. Nech sa mi to vypadlo, aby si to vysypal, tak nejako skúsim predržať. Ako môžete vidieť, tak bude to zrejme to isté, v podstate čo bolo aj minulé číslo, alebo minulý mesiac, akurát s tým rozdielom, že v inej forme troška. Takže bude to vlastne, áno, je to samozrejme zasa. Zase tu máme postavičku, akože táto je tento raz tematicky zladená s tým, s tou témou Heroines s hrdinkami. A máme tu Golden Age Wonder Woman. Golden Age, neviem či Golden Age znamená, že je oholená tak, že môžete vidieť nutanosti, ale každopádne tak toto vychádza. Celkom inak detailná figurínka, to musím uznať, no. A zdá sa mi, že keď sa pozriete poriadne, neviem či to uvidíte. Možno, že dokonca je skladacia. No dobre, ďalšiu vec, čo tu máme, je pohár, opäť je tu pohár. Myslím si, že ten istý výrobca to je, toho pohára, akurát, že samozrejme tá tematika je znovu iná. Dobre, toto si už odbalíme a ukážem vám to. Vyzerá to, že tento pohár má tematiku, hej, Harley Quinn, júl. No, tento samozrejme, ako môžete vidieť, nebude taký istý, ako bol ten minulý, čo sa týka toho, že nebude sa sfarbovať do zelené, keď doň pustíte vodu, pretože to je v podstate čistý pohár s popisom, ale sú tam pekne štylizovaný, by som povedal, že na to nejako zaostri. Tento objektív moje, sorry, že to zaostruje krížom krážom, ale taký skrátka je a lepší nemám, s lepšou svetelnosťou. No, ďalej tu máme teda zase nejaký badge, zase tu máme nejaký odznak. Nice. No a na záver, tu máme tyčko, ako to bolo minulo, minulom čísle. Aha, nie, počkaj, že tu niečo je, tak pardon. Takže toto tričko je biele, na rozdiel toho, čo bolo minulé, to bolo šedé. To môžete vidieť. Je to zaujímavé, no, nevyzerá to tričko zle. Zaujímavé trička dostávame v týchto woodboxoch. Tak tu máme ešte toto, čo to je? Dobre, tak ešte máme postavu zo Street Fightera. A sorry, že znova vám neviem povedať meno, ale ako viete, moja pamäť na mena je otrasná. Ale čo to je? No, je to každopádne nejaká limitovaná edícia. Neviem, ale je to nejaká kartička asi. No, to je napísané, že to je certifikát uverenosti. Tento mesiac každopádne zasa pekné veci, ako tomu bolo aj v minulom mesiaci. A ja zasa opäť ďakujem Woodboxu, že so mnou spolupracuje. A teda vám pripomínam, že ak chcete aj vidieť do balíky, tak môžete kliknúť na link v popise, ktorý tu bude a môžete si zaobstarať vlastne predplatné na tieto woodboxy, mesačne ich budete dostávať a ja si myslím, že za tú sumičku to fakt stojí, pretože to fakt pekné veci, hlavne ak máte radi tieto geek predmety, tieto vecičky. No dobre, to je to mňa všetko, prepáčte, že som vás zdržiaval, ale už teda sa vrhneme na Rexit, takže sa majte a uvidíme sa v Rexite. Dobre, tak sme už teda pri Rexite, ešte raz vás teda zdravím pri ďalšom videu. No, tento raz už to je asi 7. part a som to sám. Znovu som to sám, lebo som ešte nevymyslel, že čo spravíme s tým čo. Niektorí ľudia mi hovorili, že by to so mnou natáčali, ale ja neviem, proste podľa mňa to nie je taký dobrý nápad, lebo takto tie videá môžem vydávať pravidelnejšie. Pokúšam sa o to, aby tieto videá z Rexitu vychádzali takto. V začiatku to bude asi tak, že ja neviem, možno že len až takto, raz za 3 dni. Každopádne to by bolo tak asi len pri pár videách, pretože potom už by som chcel začať do toho zapájať aj iné videá, nech netočím len Rexit. A v tom prípade by sa to asi
ako som to povedal, zredukovalo na jedno video z Rexitu týždenne. Čo si myslím, že je stále slušné, vzhľadom k tomu, že kedysi som vlastne vôbec natáčal pravidelne a trvalo to milión rokov, než som videl nový diel, teraz by to bolo pravidelnejšie, čo vidím, ja myslím, ako dostatočné to je podľa mňa. No, dobre, každopádne, čo budeme v tomto dieli robiť? No, veľa z vás mi písalo, teda, že nech Ankylosaura nazvem Anky a nech Carnotaura nazvem Karno. No tak, chlapci moji zlatí, chcelo by to nejaké originálnejšie nazvy asi, pretože nemôžeme nazvať všetkých prakticky tak, ako sa volajú sami o sebe. Na jedného to použijem, ale na druhého to je plne blbosť to meno používať. Keďže máme teraz ako prvého Ankylosaura, tak ho nazveme Anky, dajme tomu. Neviem, mi sa to celkom aj páči, keď to znie tak trocha, to znie ako meno, skloňované Anka, ale dobre. Každopádne, ako ste si mohli všimnúť, tak trocha je to tu zrastenejšie, áno. Lebo som mal bone meal, mal som ho hromadu. A tým pádom som toto mohol troška tak ako keby zautentizovať, pretože to nevyzeralo až tak realisticky, keď tu boli, no akože prieme, ako v tej rozprávde, realizme je dosť divné, hlavne keď hráme s dinosaurami, že, ale tu ide proste o to, že strašne čisté toto všetko bolo a neboli tu žiadne kvety, nič také tu nenáslo a bolo to podľa mňa dosť také plané, ale teraz som sa vlastne niečo popridával, takže v prvom rade náš Ankylosaurus má už upravené terárium, má tu nejaké jungle stromy, má to tu také hustejšie, skaká podľa mňa to vyzerá tak ako prirodzenejšie prostredie pre neho. Ja sa pozriem ešte, že ako na tom je. Má plný život, takže očividne krmiť ho nebude treba. No. Môžeme ísť späť teda. Druhá vec je, že teda už nejako robím na tej ohrade. Nejako vyzerá, myslím si, že takýto štýl by mohol v poriadku byť celkom, vlastne nejak to zjednotiť, aby sme to mali dosť podobné. Keď tak tam možno ešte použijem nejaký ten bielý mramor, ako som použil aj v tomto prípade. A vec, ktorú by som dneska mohol fakt dať, sú cedule. Lebo tu máme Ignáca, ktorému doteraz som nedal cedulku. No a toto. No, takto. Pýtal som za vás, že vajíčko, ktoré mám mimochodom ďalšie, Carnotaura, je treba položiť do svetla. Tipujem, že ste mi neklamali a že ste to mysleli vážne. Ale to vyzerá dosť temne, taká oranžová, to vyzerá ako veža z pekiel. No dobre, každopádne, ste mi povedali, že to musí byť na svetle. Tak som to robil takto. Vykopal som vlastne dieru až povrch. Tým pádom sem preniká do svetla. Teda dúfam, že je toho dosť a samozrejme som to vyslal celé ako keby hlinou a chytila sa tu tráva, takže to svetlo zjavne funguje, prenikalo sem dostatok. Ja dúfam, že keď som to vajíčko teraz položím, tak to nebude taký fail ako v minulom parte a skrátka to vajíčko aj vyjde. Uvidíme. No, sem ho plesním teda. Ale dáme tomu, že sem. Ops. Takto sa berie. No ja som to tušil, ja som idiot, dobre. A už sa hečuje. Super, už sa vylieháva. No. Máme to na 7%. Ako môžete vidieť, tak to je samozrejme taká istá štatistika, ako bola aj v ďalšej hrade, v ktorej máme Ankylosaura. Skrátka taká jungle atmosféra, nech tu je toto také zarastené, máme tu jungle stromy. Toto som ešte nevykopal, neviem prečo, k tomu sa ešte si dostanem. A našťastie tí dinosauri sa tu dajú normálne celkom usadiť, celkom normálni sú, dajú sa nejako rozumne ovládať, takže by nemal byť problém ho toto prerobiť potom, aj keď už to dávno toho dinosaura mať budeme, pretože ja mu prikážem, nech si sadne, on si sadne a ja toto budem môcť nejako ešte vylepšiť pre neho. Má tu aj akože umelé jazierko, napájalo, dôfam, že mi tam niekto nie. Lebo toto je veľká hĺbka, aby sa nám neutopil. V našom prípade ho nejako zavoláme. Toto bude mesožravec a vlastne tým pádom si myslím, že by sme ho normálne mali hociakým mesom nalákať, aby nás nasledoval. Neviem, či sa to dá nejako vycvičiť dinosaury. Ak sa dá vycvičiť dinosaury, to by bolo zaujímavé, to mi môžete ešte napísať do komentárov. Že by sme si ho nejako vycvičili, aby sme ho nemuseli lákať na jedlo, ale skrátka, aby sme ho mohli optoprčiť, aby sme ho mohli jazdiť. Napríklad, keď bude väčší, ale neviem, ako toto funguje. Viem, že v Jurassic Crafte sa to dalo si ho osedlať, keď sme chceli. Môžem zdať pozor, aby som klikal iba týmto dinopedom na to vajíčko, lebo to potom zdanie dobre, keď na ňo kliknem rukou. No, neviem, koľko máme času. Dúfam, že sa nejako nezdivočí, keď pri ňom nebudem, aby som ho vedel aj potom dodatočne tamenúť, aby bol, no, aby ma poslúchal.
Dobre, chcel by som si nejaké tieto, ako sa tomu nadáva, cedulky vyrobiť, ak teda nejaké nemám. Nemáme cedulky, že? Blank pen, pen, dobre, to by malo stačiť, hádam si myslím ešte. K tomu máme nejaké... nejaké drevo v inventári, dobre, takže... Aha, on sa hovorí, Petri, už z jedného, dobre, tak si myslím, že to je stačí. Dobre, takže môžete pre Karnotaura vymyslať nové meno. V tomto dieli, teda pod týmto dielom v komentároch. Som ešte celku tým pádom dávať nebudem, pretože jemu meno netreba zatiaľ. Fakt, keby som mal každého dinosaura nazývať len skrátení nového názvu, tak to by bolo, si myslím, dosť také suché, aj keď niekedy to môže znieť dobre. Ale viete čo, ja to spiem takto, Karno sa mi páči viac. To je jedna vec, a druhá vec je, že Karnotaura sme mali mať dosť skôr, len som to posral. Takže neprosím, pomenujeme Karnotaura na Karno. A Ankylosaurovi môžete vymyslieť nejaké meno. Neviem, hociaké, proste, môžete vymyslieť meno aj, že Portyho žena, čo ja viem, bože. Čo len chcete. No, už nám teda vyliehuje. A je tu, super. Je náš, ok, posluchá. Teraz sedí, hej. Brambory nechceš, čo? Ok, už nesedí teraz. Uj, mi sa tak dvihne, to je paráda. Tak toto je pekné. Toto je pekne zanimované, dámy a páni. Takto sa pomaly dvihne, takto si pomaly sadne. Kokso, inak dosť sa podobá na malého T-rexa. Dosť vyzerá ako malý Titanosaurus. Dobre. Teba tu zavrieme chlebži, aby si nerobil nejaké škody a nazveme ťa teda... Nazveme ťa teda Karno. Jouje. Takto nejako označíme. Nebo som to mohol aj krajšie urobiť. Karno, ó. Dobre, Karno, no. Teraz sa vrátime zem, lebo to už sme mali dávno spraviť. Neviem, kam to dám. Dám to... To je to, že to nám vychádza na dve, takže to nemôžem dať do stredu. Smejme to takto. Takže toto bude náš... Nie, počkať, on má byť tvrdý, my samozrejme, že to je predsa klasika, že? To je naša tradícia. Takže toto je teda Ignác. Neviem, či to dám nejako pomenovať oni priamo, alebo či na nich len môžem... Alebo tak, či k ním môžem dať iba cedulu a to je naše pomenovanie tých dinosaurov končí. A tam nie, a tam sa nejako to bude dať inak spraviť. Dobre, tu máme teda nášho Ankylosaura, ktorý... Dostane teda meno, no, ktoré sa mu vyberie. A to sa mu ešte najprv musíte nejaké dať na to. Dobre, hovorili ste mi, že... No, samozrejme to bude... Myslím, že aj logické celkom, že ak budem robiť letajúce dinosaury, napríklad neviem, čo to bolo pterodaktyly, alebo čo to tu býva, tak im treba urobiť na kopci to terárium, čo si myslím, že fakt je úplne logické. Postaviť im to tak, kde hore. A nie im to stavať tak, kde... No, nebude ešte pod zemou, takže to si niekde potom nájde do blízkej hore nejakej, čo tu je. Hops, nekým to úplne. Tá mapa. To si potom postavíme. Napríklad, neviem, tam možno na to bude miesto, alebo toto som už robil teda tú strechu, tak možno, že túto, možno, že hentam si dokonca spravím terárium na tam tých Slime Islandoch, čo my vieme? Čo my vieme? No a tu ste povedali, že tu buď mám spraviť terárium pre... To asi úplne jedno, čím to poviem, čo? A čo to vôbec je? Povedali ste, že tu mám spraviť terárium pre normálneho nejakého vodného dinosaura, alebo tu mám spraviť teraz pre T-rexa, takže ja si nie som istý. Ale neviem... No, T-rex... Keby sa sem dal T-rex, tak ten by toto mal asi dosť stiesnilé. Ale nechcel som tu moc nechávať asi vodu. Chcel som to skôr zachovať tak, aby to bolo... skôr akože na pevnej pôde, inak to neviem, akože zdá sa mi, že to beriem do inventáru, ale nezobrazuje sa mi to tu. Takže buď som slepý, alebo to buguje. Každopádne divné. No, neviem, to zobere. Dobre, no nevadí. Niekedy sa stane inventáru, že zmagorí troška. No toto je zlé, to niečo nebudem musieť reštartovať. Snad sa to ešte spamätať časom. Dobre, potreboval by som si vlastne... Možno, že bude stačiť, keď pôjdem do truhlice, no. Potreboval by som si teraz sa vlastne dať asi hlídnu tým pádom. Neviem, aký ten T-rex môže byť veľký. Viem, že dosť, ale neviem si to predstaviť v Minecrafte a či by sa napríklad... Keby to terárium malo odtiaľto steny, potiaľto... To by nejako bolo ohradené a to by mal steny, že či by sa sem vošiel. To je otázne dosť. Inak, pardon, ak ten diel bude kratší, ale skrátka, nemá podľa mňa zmysel robiť dlhé diely, pretože poprvé,
Ľudí dlhšie diely nebavia pozerať. Celkovo dlhšie videá nebavia ľudí pozerať. Ja to viem aj pri týchto herných videách. Môže to byť, že tu vás baví pozerať napríklad... Doriti. Že tu vás napríklad môže baviť pozerať 10 minútové videá, ale... Väčšinou ľudí baví pozerať iba oveľa kratšie videá. Ops. Tak toto je pekné. Toto... Prečo mám... Wow, tomu Minecraftu hrabe niekedy nehorázne. No dobre, musíme sa nejako dostať von, sme zase nechtiac prepadli. Čo je? Nie, proste, celé zle toto. Aj bože. No, toto sa mi nepáči. No každopádne, aby som teda dokončil vetu, ktorú som, alebo také súvetie, no skrátka, aby som dokončil to, čo som predtým rozprával, tak budú kratšie diely, si myslím, lepšie v tomto prípade. Časom by som možno, že niekoho sa mohol dostať, ale hovorím, že, no, možno, že by to bolo zvládnutelné. Ak by sme natáčali napríklad videa, už sa mi to refreshlo, aby sme mali natáčať napríklad videa každý týždeň z tohto, raz za týždeň teda skrátka by vyšiel diel, tak by sa to možno, že dalo aj zvládnuť s tým, že by som mal niekoho iného, s kým by som to natáčal a s nimi som sa tedy aj stíhal dohadovať. Takže to by nemusel byť taký problém, len treba nájsť potom niekoho takého na to. No a keďže s Citrónom teraz plánujem napríklad, jeho by som to asi chcel najskôr, lebo on je taký dosť taký usporiadaný, poriadný, vie ako sa veci majú. Lenže s ním už chcem začať nejakú inú sériu, o ktorej vám teda nebudem už hovoriť, lebo vám to nechcem spoilovať. Takže neviem, či by bol dobrý nápad s ním robiť jednu sériu z jednej nejakej veci a potom ešte robiť s ním zároveň ďalšiu sériu, túto z Rexitu. Na to by bolo lepšie si nájsť možno niekoho iného. S Vendalim som sa dohadoval, Vendali nechcel, respektíve nechcel, no mal záujem, ale nebol na to čas, nevedeli sme sa dohodnúť normálne, lebo vždy sa na niečom stroskotalo. Takže ešte raz pre tých ľudí, ktorí sa majú tendenciu dookola vypitovať. Porty Minecraft už nehráva a hlavne ho nenatáča. Takže také tie komentáre typu, že kedy príde Porty a zavolaj Portyho a tak, také si prosím vás strčte za klobúk, pretože on nepríde. To by muselo byť fakt nejaký zázrak, aby sa on rozhodol, že začne znova natáčať so mnou Rexy, takže na to zabudnite. Prosím pekne, láskavo. S Vendalim sa teda dohodnúť moc nedá a ja neviem ako s nimi youtubermi, ale neviem kto bude mať záujem z tých ľudí, s ktorými sa poznám, nejako pravidelne natáčať modpack ešte, takých fakt malo poznám. Hovorím, výnimkou by mohol byť Citrón, ktorý by sa možno že aj rád zapojil, ale s ním už budem mať inú sériu. A nechcel by to bolo príliš stereotypné, že jediné dve série, čo budeme mať, budú obidve s tým istým youtuberom a chcel by som nejakú variabilitu do toho skrátka priniesť, nech to nie je všetko na jedno kopito. No takže teraz, ako ste si mohli povšimnúť, tak postupne obmieniame tam tú podlahu za hlinu, len problém je, že nemám dostatok pri sebe, takže sa musím vrácať, musím zbytočne behať. Ja som si teraz práve všimol, že... Ha, nemáme hlinu, ty vole! Že som všade... Nie, to je iný PT. Dobre, takže pídeme sa, že budeme mať krúžok a pritom to budeme mať štvorčeky. Fajn. No, inak. Máme teda týchto dinosaurov. T-Rex asi nemáme ešte DNAčku. Alebo som máme tart a nevšimol som si to. Nemáme, že? Nie, nemáme. Budeme ďalať fosílie teda v ďalšom dieli. Keď som to vedel robiť nejaký dlhý, tak by do 20 minút si myslím, že mohol mať. Aj keď neviem, či to budeme stihať, lebo som ešte chcel toto dokončiť, ale nemáme hlinu, takže... to bude trochu zložitejšie, ako som pôvodne zamýšľal. No. Budeme to musieť takto najde nájsť. Inak, ďalšia otázka na vás, prosím vás pekne. Čo iné by ste chceli vidieť, okrem Rexitu? Lebo ja už fakt neviem, čo mám natáčať. Teraz sa natáčal... No naposledy som natočil video z Rexitu, potom som natočil video z Woodboxu. Viem, že Woodbox to vás moc zaujímavé asi nebude, lebo to je skoro taká vsúka do ďalších videí od teraz už. A to je jedna vec, druhá vec je, že vás skoro zaujímavé s tým herné videá, tam sa si stíšim, pardon, tak mi to moc vrieska. What the fuck? Dobre. Skrátka a dobre ide o to, že by som... potreboval nejaké iné herné videá na svoj kanál priniesť znovu. Viem, že vás najviac baví asi Minecraft, lebo najviac vás baví Minecraft, ale ja sa nechcem len na Minecraft zameriavať, tak prosím pekne nejakú inú hru. Ja napríklad Garry's Mod by vás mohol baviť, z neho občas natočiť nejaký Prop Hunt, alebo Hide and Seek, alebo Guess Who a takéto srajdy.
Lebo to je krátka sranda, to si člověk zapne, zahraje si to s kamarátmi, zabaví se, vy se pěkně zabavíte, vím, že vás to baví, lebo aj na to jsem mal dobré odozvy. A zároveň, no fakt, krátka stojí to za to si myslím, je to taká sranda, a nie je to len v kuse ten Minecraft dookola. GTAčko vás nebaví, zjavně mám pocit, a ještě jedna věc mi napadla, já mám strašně rád hry, závodní, zkrátka závodné hry s autami, milujem auta. Ide o to konkrétně, že mám Forza Horizon 3. Ta hra je fakt super, je tam všetko možné a strašně má to baví hrať. Teraz otázka nastává, že či byste chceli z toho vidět nějaké videa. Já nevím, nějaké návody, alebo zkrátka, keby som nějaké auto si koupil a můžete si vybrat auto z té hry, já by som ho nějak vylepšil, potom by som si měl nějaké challenge, možná by som našel někoho, kdo to má koupené tiež a mohli bychom to spolu s ním hrát, natáčet to. To by bylo asi zabavnější, keby jsme tam byli viacerí, keby jsme tam nebyli iba ja. A potom by jsme mohli si teda vydávat ty videa, které by vás mohli bavit, si myslím. Doufám. A to si, počkajte, to si zoberneme. Tak, ale je to len na vás samozřejmě, že či by ste teda chceli vidět. Já bych se potešil, keby ste to aj sledovali, ale to už je druhá věc, či vás to bude bavit. Takže aspoň na zkoušku bych to možná vyskúšal. Takže mi můžete povedať v komentároch, či chcete. Či chcete Forzu, ale hlavně asi, či chcete aj ten Garry's Mod ještě stále, který vás podle mě dost baví, mohl by být nějaký Detra a takéto somariny. A nevím, občas nějaké jiné video, prostě záleží to od vás, lenže to je to, že vy se dost málo vyjadrujete o těchto věcech v komentárech, jako vás poznám. To je to, už taká zkušenost mi hovorí. A já bych fakt o vás potřeboval odozvu, ten feedback, aby som věděl, že čo byste chceli vidět, protože já se bez toho nevím pohnout, keď vy mi nedáte najavo, že čeho byste. Čo by ste uvideli na kanáli, a teraz sa mi znova všetko buglo a nezobralo mi to inventár. Dobre. To budeme musieť robívať asi častejšie, lebo nejako tomu hrabe. Takže tak no. Môže byť Forza napríklad. GTAčko neviem teda. To ma tiež celkom baví, ale keď to vás nebaví, tak to vás nemá asi zmysel natáčať. Aj keď háňa sledovanosť, toho som už dávno asi upustil, pretože skrátka to nemá zmysel, mám pocit. A tiež by som chcel poprosiť, prosím vás, ak poznáte ľudí, ktorých bavia tieto veci, ktorých baví Rexy, ktorých baví Garry's Mod a takéto veci, prosím vás, zdieľajte toto video, alebo im povedzte o tomto videu a o týchto videách mojich, o mom kanále im povedzte, prosím vás. Treba si uvedomiť, že väčšina youtuberov funguje len z toho, že niekto ich šíri. Niekto šíri ich meno, tak tomu sa oni ľudia dozvedia a bez tohoto veľakrát nejde, to málo ktorý kanál je taký veľký, že si sám robí reklamu len tým, že vydá video. A bolo by fakt pekné, keby som napríklad už konečne po dlhom čase zažil nejaký nárast sledovanosti. A určite by to prospelo aj kvalite videí, pretože boli by potom častejšie, mal by som viac motivovaný, tie videá by mohli byť kvalitnejšie ešte. Snažím sa držať si úroveň samozrejme. Ops, to mi nevyšlo. Čo to mal byť? Zemiak. Snažím sa si samozrejme držať úroveň, aby tie videá nejako netrpeli vzhľadom k tomu len, že mám nižšiu sledovanosť, ale viete, ako to funguje, no. Aby má človek motiváciu, tak to chce sledovanosť. Takže by som vás poprosil, ak poznáte, ešte raz, ak poznáte ľudí, ktorým sa páči takýto obsah, skrátka baví aj ich modpacky s dinosaurami a baví aj zo strihy z Garry's Modu, čo ja viem, že veľa ľudí baví, určite veľa ľudí. Prosím vás, ak ich poznáte nejakých takých, tak im povedzte o tomto kanále, povedzte im o týchto videách. Ja sa veľmi poteším, budem vám za to veľmi vďačný a ako som už povedal, tak to si myslím, že prospie kanálu a tým pádom aj to vám prospie, pretože si možno, že budete môcť tým pádom užívať kvalitnejší obsah. To už je na vás teda, ako si to budete užívať. No. Dobre, takže máme zmaknuté, máme nového dinosaura. Ktorý už môže aj menovať, že Karnu, hej. Ja už nás Karnu nezožere, inak v tejto tráve je fakt sníky, pretože sa aký skúmaný. Ježišmaria. Aký vlastne veľký. Už má 20 HP, už má toľko HP, čo má náš Ankylosaurus. To je sranda. O ňom nám tu nepíše nič dinopad, akože thanks very much. V ďalšom dieli by sme sa nemuseli tak zameriavať na tie dinosaury asi, keď sme si ich na posledné dieli celkom dosť vyšľachtili. Ale mohli by sme sa napríklad zameriavať na stavbu. Takže budeme vo videu stavať toto terárium tam dole.
alebo si nejako pripravíme plochu a začneme stavať terárium niekde na streche, teda respektíve na hore, možno že by sa to dalo, to si myslím, že celkom dobrý nápad, tam máme dosť veľký priestor, vysoko položený a je to dosť blízko. Alebo teda môžeme začať stavať niečo iné, napríklad, neviem, môžete aj vy niečo navrhnúť, na čo sa zhodnete najviac, tak to sa bude samozrejme stavať, ale môže to byť fakt čokoľvek tým pádom. Čo mi len také normálne rozumné navrhnete, keď to bude niečo fakt veľké, tak musíte počítať s tým, že to budeme stavať niekoľko dielov, ale ak to bude niečo menšie, jednoduchšie, tak to môžeme zvládnuť za jeden budúci diel. Každopádne tie diely teda budú tu kratšie, tento diel má 20 minút a ja už by som ho ukončil. Takže vám ďakujem za to, že ste sledovali toto video, dôfam, že ste si ho užili a teda môžete v komentároch zase ako vždy prezentovať vaše názory, vaše pripomienky. Skrátka odpovedať aj na tie moje otázky, to by som bol fakt veľmi vďačný a rád, keby ste mi na ne odpovedali, lebo samozrejme, že to pomáha aj tým videám a ide o to, že tam ide hlavne aj o to, že potom na kanáli bude to, čo chcete vidieť vy. No, takže ešte raz vám ďakujem a majte sa.